Banská Bystrica nastúpila už vo svojom štvrtom barážovom zápase. V predchádzajúcich troch dokázala zvíťaziť iba raz, preto hráčky z Podurpína potrebovali nad Trenčínom vyhrať. Správne vyhecované Bystričanky vyleteli na svojho súpera s jasným cieľom. Od prvých minút na ihrisku dominovali a snažili sa čo najviac strieľať. Táto aktivita sa im vyplatila, pretože v prvej tretine vsietili 5 gólov. Do šatní tak mohli ísť s pohodlným náskokom. V ďalšej časti sa tempo hry zvolnilo, no aj napriek tomu bystrické florbalistky strelili 2 góly. Raz sa radovali aj hostia. V poslednej 20 minútovke pridali domáce hráčky 4 góly a ďalšie 2 inkasovali. No nič to nemenilo na tom, že Banská Bystrica zvíťazila nad výrazne oslabeným ústvom z Trenčína vysoko 11-3. Vieme, že sme prišli v počte 7 plus brankárka, dohrali sme 5 plus brankárka, ale nám išlo hlavne o to, že všetko je lepšie ako kontumácia. Prvá tretina bola z našej strany, by som povedala, dosť dobrá. Behali sme, čo bolo aj vidieť, že hráčky Trenčína v podstate s tými nešťastnými zraneniami dohrávali v piatich, možno tak 5,5, ale behali, čo bolo veľmi dôležité. Pre nás to bol svojím spôsobom existenčný zápas, lebo už sme museli vyhrať doma, nakoľko sme už 2 zápasy vonka prehrali a možno nás čakajú ešte 2 zápasy doma. V baráži sa stretli 4 mužstva, okrem Banskej Bystrice a Trenčína aj Bratislava a Michalovce. Všetky týmy sú na tom zatiaľ rovnako. Na svojom konte majú po 4 body. Pravdepodobne, nie pravdepodobne, ale určite rozhodne budúci víkend. V sobotu hráme proti Lidu Bratislava, to bude ten najdôležitejší zápas z tej baráže a na druhý by sme nedeľu mali hrať s Michalovcami.